Ľubovňanskej nemocnici sa zrejme ako prvej na Slovensku podarilo za vlastné postaviť a sprevádzkovať parkovací dom. Výnimočná investícia za takmer 1,8 milióna eur výrazne napomôže riešiť situáciu s preplnenými odstavnými plochami na mieste i v okolí. Je tu 160 parkovacích miest, z ktorých 10 ukrojíme, lebo stojíme na mieste, kde boli bývalé garáže, ktoré slúžili pre náš dopravný park, čiže 152 bude prichystaných pre zamestnancov a verejnosť, ale 40 až 50 parkovacích miest vznikli aj na spevnených plochách okolo parkovacieho domu, čiže 200 parkovacích miest tu bude. Ak odpočítame administratívu, papierovanie a pripomienkovanie, samotná výstavba trvala presne rok. Zámeru však predchádzala aj 2,5-ročná svedomitá príprava, kde napríklad vedenie zvažovalo miliónový úver z banky, ktorý napokon aj zobralo. Asi by sme to zvládli sami. Človek má tú ekonomiku v hlave. Keď banky požičajú milión eur, tak asi to zvládneme. No potom vám poviem, že prišiel COVID. A COVID to bolo niečo strašné pre nás. Bolo to strašné pre zamestnancov, bolo to strašné pre tých pacientov, hlavne tá delta. Ale čuduj sa svete, ono keď ste sa dobre zohli, tak sa dalo zarobiť. No a tam sme sa odrazili, že dá sa povedať, dneska by sme ten úver ani nepotrebovali. Vieme ho splatiť, ale potrebujeme tie peniaze už na ďalšie plány, ktoré máme v hlave. Zriadovateľom nemocnice v Starej Ľubovni je z menšej časti mesto a z väčšej Prešovský samosprávny kraj. Tisíce do novinky finančne neprispeli, do budúcna však pomoc neodmietajú. V tomto prípade pán riaditeľ nemal požiadavku na Prešovský samosprávny kraj, aby sme mu pomáhali s financovaním, ale už teraz vieme, že ďalšiu takú víziu, ktorú má pán riaditeľ s touto nemocnicou na zdravotno-sociálne lôžka, ktoré chce vybudovať v časti areálu Ľubovňanskej nemocnice. Tam už bude potrebovať aj finančné prostriedky Prešovského samosprávneho kraja. A samozrejme, my si sadneme za jeden stôl s mestom Stará Ľubovňa a s pánom primátorom a budeme rozmýšľať, ako nájsť spôsob financovania. Pri 45 tisícových mesačných splátkach za parkovací dom už stihla nemocnica skresať z úveru 200 tisíc a zakrátko jej začnú pribúdať aj príjmy za parkovanie. Vodiča počas pracovnej doby vyjde hodina na 30 centov, čo je rovnako ako na mestských parkoviskách. Mimochodom, tie sa rozšíria o plochu pred poliklinikou, ktorú doteraz mohli využívať iba zamestnanci zdravotníckeho zariadenia. Tak tým, že vlastne otvorili tento parkovací dom, tak 22 parkovacích miest, ktoré predtým boli vyhradené pre zamestnancov nemocnice pred samotnou poliklinikou, pôjde naspäť do parkovacej politiky mesta. K tomu malo dôjsť niekedy v priebehu 2 týždňov, čiže predpokladáme, že do konca augusta by sme to mohli zvládnuť a budú tam aj nové teda tabule, kde bude uvedené ceny, koľko stojí parkovné, a to je taká najväčšia zmena. Novinka v rámci nemocničného zariadenia je na Slovensku raritou. Ako však hovorí riaditeľ, s nápadom rád pomôže aj iným. To prvý parkovací dom v nemocniciach, no ale tak my radi sme stále prví, tak nech sa prídu učiť, my im poradíme. No a ľudia si tiež budú musieť zvyknúť, však my, čo chodíme po väčších mestách, no tak sa stretávame v parkovacích domoch, mnohí ľudia možno tu budú prvýkrát, možno bude aj nejaké oškretie auta, možno aj rampa sa nedvihne, možno si aj pofrflu, ale a všetci sa učíme, takže si myslím, že to zvládneme. Podrobnejšie informácie s ceníkom či údajmi o investícii nájdete vo vydaní Ľubovňanských novín.